nepovieme teraz nič nové. Zlodeji sú veľmi vynaliezaví a dokážu vybrať aj tie najlepšie trezory. Slovenská pošta ale prichádza s niečím, čo páchateľom riadne skomplikuje život. Do niekoľkých trezorov už namontovali špeciálne bezpečnostné zariadenie. Ak sa aj zlodej do trezora dostane, farba znehodnotí peniaze i lupiča. Zlodej, ktorý vnikne do takéhoto trezoru, ostane poznačený na niekoľko dní. V prípade neoprávneného vniknutia do trezoru je zariadenie aktivované. Musíme upozorniť hneď na začiatku, že pripravili pre možných páchateľov nemilé prekvapenie. Trezor so zariadením, ktoré začne aj dymiť. A to spôsobí označenie obsahu trezoru a takisto pre prieniku páchateľa aj jeho. Súčasná doba si to priam vynútila. Postupom času stále viac pribúdajú vlámania či lúpeže na poštách. Pri týchto prípadoch štatistika stúpa najmä v určitých okresoch. A to najmä v okresoch, ktoré postihlo hromadné prepušťanie a kde sa veľmi zvýšila miera nezamestnanosti. Špeciálne zariadenie v trezore pomôže aj policajtom. Logicky páchateľa nájdu oveľa ľahšie, keď je označený. Označené dôkazy, či už v trezore alebo samotný páchateľ, sú následne kriminalisticky identifikovateľné. Sa úplne znehodnotí finančná hotovosť, ako aj všetky ceniny, ktoré sa v trezore nachádzajú. Zlodej teda naozaj odíde na prázdno. To, čo si odniesie, sú len pekne farebné stopy. Pre televíziu JOJ Iveta Marešová.